Tu na offside-ovej línii, napokon Škvárka. Škvárka môže ísť dopredu, nebol v offside. Šanca pre Michala Škvárku. Výborný jedlička. Škvárka teraz ale v zakončení zlyhal. Zlínskeho kapitána, ktorý sa vyhol offside-ovej pasci, darmo sa tam obracal stoper Dunajskej Stredy. Káčer ťaha loptu. Káčer stále doľava na Škvárku. Škvárka v príležitosti nedal. A Dunajská Streda sa ubránila. Druhá tutovka v zápase pre Michala Škvárku. Žilina tieto šance musí premieňať. Michal Škvárka zahodil obrovskú šancu na vyrovnanie. Ľavačko neprekonal jedličku. Centa žilinského kapitána na Balaja. Balaj zakončuje. Fantastický jedlička. Čože to dnes pochytal. Jeho ľavá noha vygumovala Balajové skvelé zakončenie.